Takže, máme tu 9. deň. Vieš, čo to znamená? Výrox. Že ideme do jasne! Presne tak. Nie dole. Hej, však Lebo ja ja mám nemám slabý. bloky. A však to Nemám stačí bloky. takto normálne, takto. Iba jednu bloku zatiaľ. Ironov. Zatiaľ. Ja jem z dreva? Ja zo slabou. Aha, dobrá. Okej. Hop, sorka. Všetko v pohode. Dobre, samý Začíname. koper tu je, samý koper. No, ale to sa tiež zíde. Ja Na počkaj, čo? vlastne nie. No to je až v inej verzii. My nemáme to najnovšie, ja som zabudol. Máme tu už teda nejaké irony. Ty máš nejaké to drevo? Dobre, mám aj ja. Hej, dal som. Hej. Pache, ale ja toho Endermana hlavne neštvi, lebo my máme strašne slabý armor a... On by nás dal na koľko? Na 4 hity? Ani to nie. Na 3. On dáva 3,5 hapka, sa mi zdá. Dobre, ja to idem ťažiť zase iron. Ja si tu zasvietím. Lebo ja tu Plne mám si tu ten sviet, lebo... mod, alebo ten resource pack, kde vidím tie orečka, takže mi sa to ľahšie dáva. Skoro zomrel. Dobre. Koľko máš hapok? Ja som ako keby nešprintil a ja som spadol. Čo Dobre, ti dávali? F-ko pre to, že mi nešiel toto rolo. Ale, no dobré, spoha, že F-ko preto, lebo mi nešlo toto rolo. Nie, že to, že je pokazané. Dobre, hneď tam hore, ale tak to už na to kašlem. Lapis. Asi lapis nedám. Lapis ber, proste. Však hej, ale to kamenný korpaj, čo nedám. Dáš? Ja som ho zobral. Hej. Ale nevadí, tak ale... Máš cobblestone nejaký? Poď rýchlo natešiť hore. Čo? Lebo dám tu pec a... Mám diamanty! Poď sa pozrieť rýchlo. Kam? Kde si? Ja som v úrovni 6 a mám diamanty. Ja som v úrovni 8. Mne sa asi sníva. Dobre, tak tu máš toto a vykrafti ten... Musíme vypekať. Ešte. Ja mám koaly, 20 koalov. Ja idem vykraftiť, takže už mám. OK, tak... Ty. Aha, achievement. Alebo, počkať, ale to... Daj, vykrafti ho, požičaj mi to. Požičaj mi ten No tu kompač. máš, si to iba pozor. Dostaneš to. A? Ak to chceš, tak dám ti toto. Chceš kamenný? Či to nie? Nie, vykopaj tu všetko a nechaj si to a potom si to rozdelíme. Dobre, zatiaľ sú 3. Za to, že som to našiel, tak dostanem ja 2, ty 1 a tu máš, že ti dám 1. Už Nie, nechaj si to, ja zomrem. Alebo vykraftíme rovno krompač diamantový. Vykrafti ho radšej. Tak prejsť toto. A chceš ho ty, alebo chceš ten ironový? Ja už mám ironový. Ty už máš ironový? Hej. Ja si toto zoberiem. Tak, tu sa to tak... Mám ďalších 9 ironov. No tu už je deep slate, ale... Akože Keď irony v tej peci, vieš. nikdy by som nepovedal, že budeme... Na úrovni 6 budem mať diamanty. No, akože... Buď šťastie, akože máš brutálne šťastie v tých hrách, alebo... Akože ja by som sa strašne vedieť, že diamanty nemôžu... Neviem, či by sa mohli vyskytkovať na 6. Idem. Čo? Tak toto som povedal. Čo si povedal? Že diváci budú rozhodovať a tak. Hej, tak som dal preč. No veď. Ne, to je spawner. Mám tu spawner. Tak, mám ti pomôcť, alebo to dáš? Nie, bez problémov som to dal. Na to, že sme prežili tak zatiaľ prvý deň, tak je to celkom v pohode. Ako hej, zatiaľ, ani jedného zombíka som nenatrafil. No ja som ho videl vonka. To je takom ešte dosť pohodka. No, ale ja by som šiel dole, lebo ja by som nehal vypekať irony. Potrebné irony na veci a to je všetko, necháme to tu. Ja som stratil, ja už... Ja to iba... Dobre, už som mu iba. Koľko to je? Dobre. Ja si toto... Ja sa počítam, že je 2 irony.
teraz sa vlastne presúvame do väčšej, tej, čo sme videli vlastne na začiatku. Irony, vieš Tu o tom. je to. Tu je pod za mnou, poď sem. Irony. A tu bude lepšie, podľa mňa. Tak. Inak ja už skoro nemám žiadne torčky, ale čo tu je spawner? No, tuto je. Poď Ona? sem, opatrne, pomaličky a opatrne. Dobre, ja tam spustím vodu. Jaj. Tam to je voda, nie? Hej, je. No, To musím, ja neviem. poď za mnou, poď sem. Tu bude náš dom. Lebo našu úlohu je proste prežiť Je. a tuto. Ja tu zatiaľ urobím teda Iron, nejakú... veď. Ty čo robíš? Bol tu Iron. No, no ja som ho videl, len som to chcel ničiť. Tak tuto proste budeme bývať. Dobre. Hej. Tak. Aký deň? Je 10. deň furt, okej. Čo? Čo? Ešte raz? Sa Je nepočutil. furt 10. Ja by som to dal tak, že... Ešte raz? Kamo... Ale však vysníme, ale ja by som to dal tak, že úplne inak by som to dal. Ja by som dal, že teraz by som to skončil a na ďalší diel, lebo to nedáme 10 dní. Niekedy to dlho. Akože, že prvý diel by bol, akože ten ďalší diel by bol o tom, že ako ideme do tej jaskyne? Nie, že toto by bolo, aby sme sa tu teraz rozlúčili, aby sme povedali, že na ďalší deň uvidíte ďalšie tieto, No, to je blbosť. ďalšie dni. Lebo A to my sme nedáme, slúbili- chápeš? To teraz to video má 30 minút. Čo? Ty vole. Som dobrý. Ja som sa teraz pozrel na ten OBS-ko, vieš? Kvôli takým menším technickým problémom sme sa dohodli, spolu s Viroxom však, že by sme natočili tie diely, akože myslím tie dni rozdelenie, nie do jedného videa, lebo už teraz to je strašne dlhé a dlhé videá by sa im nechcelo pozerať, takže zatiaľ sa s vami lúčime a čau. Dajte like, odber a No jasne. čau.